zápasníci klub Filakovo FT pod menom FTC Filakovo zápasnícky klub. Do toho klubu je ešte aj kolkáreň, florbal, futbal a my zápasníci. A ešte aj posilovní. A začali sme sa zápasniť po 30 rokoch. 30 rokov tu vôbec nič nebolo. Po 30 rokoch ako poslední Mohikani sme začali s Danilacikou, s Ratiborom. A potom zobrali aj mňa, tak sme rozdelili úlohy, že kto bude robiť predsedu, kto bude robiť trénera, alebo hlavného trénera. Tak Tibor je trénerom. Ja som predseda zápasníckeho klubu, založili sme v roku 17. Začali sme so zápasením 18. To bola veľká výzva, hoci kde sme chodili, nás vítali srdečne, že Filakovo je naspäť. To bolo veľké slovo, že Filakovo je naspäť. Išli doby, nakoniec po 2 rokoch sme mali majstra Slovenska. A predtým ani nie, ale zase, konečne Filakovo má vo finále chlapa. Po roku mali sme majstra Slovenska. Majster Slovenska potom vyzdvihol ako reprezentant Slovenska, bol ešte aj majstrovstvo Európy ako kadet. A taký to nebol, boli iba mladší žiaci. Aj s týmito malými chlapcami sme začali zápasiť. A odtedy znovu máme ďalšieho majstra Jonáša Žoltyho, viacnásobného majstra Slovenska. Teraz momentálne dostal do reprezentácií Slovenska. Nevie ešte čo, ako to bude. Lebo on má iba 35 kg a na medzinárodné turnaje na Európu chodia od 38 najmenšia váha, takže pravdepodobne teraz v tomto roku. To bolo naša éra. Tu sme začali zápasiť ako deti. Za Hegedűša, za Lajoša Hegedűša. Je to obnovený, v podstate to používajú futbalisti. Inde chodíme na tréningy, my máme na základnej škole do telocvičky chodíme. Tam chodíme 2-krát týždenne, utorok, štvrtok. S malými deťmi, všetci. Cvičíme spoločne, aj malí, aj veľkí. Máme iný výber. Zápasy v Filakovo. Tu cvičíme. Poď. Majstrovstvá Slovenska, mladší žiakov, grécko-rímským štýlom, voľným štýlom. Zápas, nevadí. Zápas. Pred niekoľkými rokmi naše občianske združenie, ktoré vedie Albert Attila a ja, Tu mám toho chlapca na medzinárodnom turnaji, kde bolo 11 štátov. Bol, myslím, že druhý si bol. Druhý. Ale tam bolo ešte dve veľké ocenenie, ako kto je najtechnickejší v súťaži. To bol nejaký Černoch a on bol najbojovnejší zápasník na tomto turnaji. Najbojovnejší. Teraz Igor. Pamätaj, kto má takúto z Filakova, lebo ja nepamätám, ale ten chlapec získal. Ďalší majster Slovenska, Rudy, tí dvaja. Teraz budúci týždeň ideme na majstrovstvá Slovenska U15 do Kolárova. Dúfame, že tu budú výsledky. Máme málo detí, tak len malú žinenku zložíme. Iba malú žinenku, nemá význam teraz 12x12 metrov zložiť. Arra segítek. Ezek a sárkone. Jó. Ezt egyszerre letenni a lábatokat, szőnyegit bezárni. Lassan, lenyomjuk lassan. Másik oldal. Egyszerre, mindenki egyszerre. Hopp, jó, rúg. Felemelünk.
Ok, fuerza. Molly. Sí. La fejedbe! Oldalra. Oldalra, ne dobhat rá! Ügyesek vagy. A kucsok is már mehetnek partnerból. Tudod, a karikót, hogy doktorzsort, hogy mennyire partnerba. Kalapfogad! Vagy a kalapon! Még egy üveg. A kucsot. Úgy.